Momentálne sa nachádzame v stánku súťaže Víno SPU. To je v podstate súťaž, ktorú organizuje katedra ovociarstva, vinohradníctva, vinárstva FZKI a tu prezentujeme aj víťazov, ale aj všetky ostatné dobré vína, ktoré chutili návštevníkom. Mali sme 26 vzoriek od 26 výrobcov. Záujem, samozrejme dámy uprednostňujú ružové, sladšie vína a páni zase také ťažšie, tmavé, červené vína. Ponúkame jogurty z ovčieho mlieka, a to čokoládový, jahodový a črečretkový. Taktiež ponúkame hrudku syru z ovčieho mlieka a brinzu z ovčieho mlieka, a to 100%. A je veľmi chutné. Majú a najmä im chutí brinza, čo som sa dosť čudovala, pretože som si myslela, že budú priahnuť po sladkých jogurtoch, ale brinza je vynikajúca. Sama som mala tú česť ju okoštovať a je 100%. Rodinná farma zo Slovenskej Lubči, ktorá vyrába čisto prírodný, zrejúci domáci syr. Máme vlastné kravy, vlastné mlieko a vlastnú farmu. Pre vás som si prichystal 2 druhy syra. Máme tu čerstvý, dvojmesačný zrejúci syr, ktorý je vyrobený z našich kráv, z nášho mlieka. Je vyzretý 2 mesiace, to znamená, že zrel 2 mesiace a jeho zrelosť môže byť do tých 4 mesiacov. To je mladý syr. Následne tu máme starší syr, ktorý je už aromatickejší, je dynamickejší, je vyzretejší a následne ten syr má vyššiu sušinu a pikantnosť. Vyznávači vín radia tieto syry vyslovene k červeným a bárikovým vínam. Ja to radím vyslovene ťažkým aromatickým vínam a je to syr, ktorý má pol roka vyzretú chuť a aj zrelosť a ďalej môže vyzerať do niekoľkých rokov. Čo sa týka mestečka, tak som veľmi šťastná, že to takto funguje už po 3. rok a doplnil koncert aj od to krásne mestečko. Zistilo sa tu veľa ľudí, prišla som aj s kamarátkou a zišli sme sa tu v takej predvianočnej atmosfére, tak je to krásne. Na vašich trhoch som ochutnal syry, ktoré boli z levickej mliekárne a s rôznymi príchuťami a ochutnal som klobásy, ktoré boli tiež veľmi dobré a vynikajúce chutili. Ochutnal som tu syrečky s medvedím cesnakom, bylinkový, paprikový, veľmi chutné sú všetky. Vína som taktiež degustoval, výborný bol tramín, sladký, tak môžem odporučiť, kto má rád sladké vína. Veľmi dobre bolo a potom ešte také polosladké a to už nebolo až tak podľa môjho gusta, ale zatiaľ, čo som tu chutnal, to bolo všetko dobré veci. Hlavne naše školské veci, čo sú tu, akože výrobky, vynikajúce, fakt. Zastupujem Slovenskú agentúru na podporu zdravotne postihnutých občanov Slovenskej republiky ako občianske neziskové združenie. To, čo tu vidíme, je to len ukázka z tvorby handicapovaných umelcov. Je to vlastne z cyklu Národná prezentácia umenia handicapovaných umelcov Slovenskej republiky rok 2013. Je to taká naša prvá spolupráca s pánom rektorom univerzity, ale môžem úprimne povedať, že si vysoko vážim pána rektora, je to osobnosť, ktorý nás pozval, ktorým teda hodláme spolupracovať ďalej a malo to profesionálnu úroveň, malo to dôstojnú úroveň. Ja sa cítim vynikajúco, aj práve umenie handicapovaných umelcov vlastne určitým spôsobom spolupracovalo, korešpondovalo s týmto dnešným benefičným večerom.